Dobrý deň, v dnešnom videu vám ukážem vlastne, ako nastaviť jemnejšie ovládanie, aby sme predišli akýmkoľvek chybám. Ako môžete vidieť vlastne tu sú tie výchylky veľmi veľké, pretože smerovka sa pomaly dotýka už s výškovkou, čiže tam môžu byť veľké problémy z toho. Takže na rádiu si otvoríme nastavenia. V nastaveniach si nájdeme dvojí výchylky a expo, pokiaľ máte rádio v češtine. Pokiaľ máte rádio v angličtine, nájdeme si dual rate. Otvoríme to a nastavíme si daný kanál, aby nám vlastne ho dalo na menšie výchylky. V tomto prípade sa nám jednalo o smerovku. Takže si zvolíme smerovku. Odporúčam vám dať na prepínači na základnej polohe 50%, na strednej 75% a na konečnej 100%. Takže dual rates tu máme. Dáme si, že prepínač chceme tento, čiže toto je prepínač G v tomto prípade. Na 0. polohe máme vlastne 100% a my sme to chceli dať na 50%. Na druhej polohe sme vraveli, že dáme 75% a na tej poslednej 100%. Takže teraz máme nastavené vlastne na prepínači G od 50 do 100% a teraz si to môžeme ukázať, ako to vlastne funguje. Na základnej polohe 50% ide smerovka len do takéhoto uhlu. Potom neskôr, keď dám 75%, výchylka sa zväčší a keď dám 100%, výchylka sa ešte viac väčší. Takže v dnešnom videu sme si vlastne ukázali, ako predísť nejakému citlivému ovládaniu a ako môžeme model ovládať jemnejšie. Takže kebyže som začiatočník, dám si to na tých základných 50% a teraz mám plynulé kontroly. Pokiaľ by som potreboval rýchlo reagovať a potreboval by som zachraňovať lietadlo, tak si to musím potom prepnúť na tie väčšie a už potom to je síce prudkejšie, ale pri zachránení lietadla to treba. Takže ďakujem za pozornosť.